ľudia, vydám svoje ďalšie videá. Ľudia, v dnešnom videu sme na letisku v Bratislave a za 2,5 hodiny odlietame do Egypta, konkrétne do Hurghady. Tuto je mapa celého letiska, je to tu obrovské. Za 24 minút nám začína check-in a som zvedavý, ako to dopadne. Idem lietadlom prvýkrát, aj spoločne s Davidkom. Davidko, aké máš pocity? Tešíš sa na tento let? Ani nie. Ani nie, áno? No ľudia, trvá to niečo okolo 4 hodín. Dúfam, že to rýchlo ubehne, nie? Davidko, tešíš sa zatiaľ? Áno. Kámo, ja. Pozri, čo tu všetko majú, kámo. Hej, teraz za chvíľu nám ide lietadlo, ja nám ide lietadlo 00:15. Takže niečo okolo polnoci. O 12:45. O čo bude zážitok. Kámo, ideme. Tu je veľkonočná zóna. Ale nemají. Kámo, to čo je? Jak naše auto. Ideme. Veľké. Tak trochu sa to zbojím. Keď sa bojíš? Wow. A keď tam má dispozí na pilota, keď tam má prístroje, koľko. Ľudia, už musím vypnúť mobil, majte sa pekne, ahoj. Ľudia, pristáli sme v Egypte a asi ideme na hotel. Ľudia, toto bude všetko pre toto video. Ďakujem, že ste ho dopozerali až do konca. Majte sa pekne, ahoj.